Všetky postavy, udalosti, situácie a dokonca aj mnohé zápletky nie sú takmer určite nevymyslené. Akákoľvek podoba so skutočnosťou nie je pravdepodobne nenáhodná. V tomto diele sa môže vyskytnúť dokonca aj mrzké slovo, takže tak. No čo chalani, prečo ste dnes neboli v škole? Ale, vieš, ako po včerajšku. Zase sme chlastali, no a stali sme asi okolo obeda. Inak šaman, na teba sa pýtal učiteľ. Čo? A čo si jej povedal? Mal si povedať, že som chorý. To povedz vždy, že som chorý. Ahoj, kľúč, robím si srandu. Zaujímavé zvonenie, Heňo. Čo ti volá? Neviem, nepoznám to číslo. Zapni to na odposluch. Dobrý deň, som zo spoločnosti Grapefruit. Gratulujeme, vyhrali ste super paušál. Chcete počuť, čo ste vyhrali? No veď ste mi to práve povedali. A vlastne chcel som povedať, chcete vedieť, aké sú podmienky na uplatnenie výhry? No samozrejme, povedzte mi to. Takže najprv si k nám musíte preniesť svoje číslo. Á, tak to by som nečakal, som v šoku. Takže môžete mi nadiktovať svoje údaje. Zmluvu vám pošleme na adresu, ktorú mi poviete. Takže celé meno. Volám sa Klement Pazucha. Áno, mám. Dátum narodenia. 31. novembra 1990. Rodné číslo. 90 68 41 37 94 8 2. Ešte číslo občianskeho. FU CK 1 2 3 4 0 0 7. Ďakujem. A teraz adresu. Podjavorínska číslo 12,8 Jekaterinburg. Moment, nerobíte si vy zo mňa srandu? Ale do šľaka, čakal som, že to neotálíš. Si veľmi inteligentný. Vieš, poviem ti, nezávidím ti takú robotu. Celý deň telefonovať a otravovať ľudí s kokocinami. No áno, je to pravda, neznášam to. No čo ti poviem. Mal si sa lepšie učiť. Do začiatku mi to bolo aj trápne, ale už som si zvykol. Takže ten paušal asi nechcete.